Farský kostol v Námestove sa v polovici júna stal dejiskom hudobného podujatia, ktoré upriamilo pozornosť na krásu kráľovského nástroja. Celoslovenská súťaž mladých organistov bola opäť určená výhradne pre žiakov základných umeleckých škôl. Do Hornooravského okresu prilákala talentovaných interpretov z rôznych kútov Slovenska. Odbornú záštitu nad súťažou mala základná umelecká škola Ignáca Kolčáka v Námestove, ktorá spolupracovala s miestnou samosprávou a farským úradom. Snahou organizátorov bolo podporiť mladé talenty, ako aj prispieť k rozvoju organového umenia na Slovensku. Tento rok sa prihlásilo na súťaž 27 účinkujúcich, čo je dosť vysoký počet a môžem povedať, že tento rok to je asi najvyšší počet. Súťažiaci hrali na dvojmanuálovom orgáne, ktorý vlastne už je takým klenotom tohto kostola. Myslím si, že pre mladých adeptov, ktorí študujú hru na orgáne, je tento čas, ktorý sa tu konal, veľmi taký dôležitý, lebo formuje sa ich také hudobné cítenie. Jednoznačne je veľmi dôležité, aby takéto súťaže boli, aby si držali svoju tradíciu, držali svoju úroveň, pretože to veľmi pomáha pozdvihnúť úroveň organovej kultúry na Slovensku. Na priebeh a umeleckú úroveň podujatia dohliadala aj odborná porota, ktorá hodnotila komplexné výkony všetkých súťažiacich. Každý účastník hral dve skladby rôzneho štýlového obdobia, jednu z obdobia baroka a jednu voľnú skladbu. My v prvom rade skúmame technickú a výrazovú stránku hry, ale aj možno výber daného repertoáru a s tým, ako sa dokázali adaptovať v tomto priestore. Keďže my organisti sme takí hudobníci, ktorí nehrajú na svojich hudobných nástrojoch, ale musia sa prispôsobovať vždy novým a novým podmienkam. Ale myslím si, že aj tento rok sa títo mladí hudobníci s tým vyrovnali veľmi dobre. Mal som samozrejme stres, čo aj ovplyvnilo trošku tú hru, ale to je samozrejme pri takýchto súťažiach. A hralo sa mi dobre. Ja sa veľmi teším, že sa môžem zúčastniť, lebo taktiež aj mne to pomáha, že takto môžem zahrať pred viacerými ľuďmi. A ako Pán Boh mi v tom pomáha a vždycky viem, že chválim ho a že je to veľký dar. Vybral som si tento nástroj kvôli tomu, že to je taký ohromujúci zvuk a chcem hrávať aj v kostoloch. Súťaž pripravili 21. krát. Pre televíziu Lux Monika Načinová.